Skvelý recept na fritované chlebové cesto s paradajkami, cesnakovo-bazalkovým mascarpone a burátou. V miske spolu zmiešame múku, prášok do pečiva, bravčovú masť a sol. Následne postupne pridávame vlažnú vodu. Toto je správna konzistencia. Pomúčime čistú pracovnú dosku, vyhnetieme jemné lepivé cesto a vymiesime z cesta bochník, ktorý pomúčime, prikryjeme utierkou a necháme odpočinúť asi 30 minút. Po 30 minútach ešte raz ľahká hnetieme, rozdelíme na 6 kusov, následne každý kus na pomúčenej ploche vyvalkáme na placku hrubú asi 0,5 cm. Pripravenú placku fritujeme na rozpálenom oleji z oboch strán do zlato-hneda a po osmažení necháme usušiť na papierovej utierke. Medzi tým rozmiešame mascarpone s prelisovaným cesnakom a bazalkovým pestom. Nakrájame i paradajky. Na placku podľa našej fantázie nastriekame mascarpone, na mascarpone poukladáme nakrájané paradajky, na paradajky buratu i listy bazalky. Buratu z jednej strany nakrojíme, jemne osolíme a okoreníme. Na záver polejeme olivovým olejom. Prajeme dobrú chuť. Celý videorecept nájdeš na našom YouTube kanáli, tak klikaj a prajeme ti dobrú chuť.